Ahojte decka, takže dneska táto rozcvička je z VIP boxu Dunajská streda, takže som dostal takú možnosť, že dnešná naša prvá ranná rozcvička je z Dunajská streda na futbalovom štadióne. Pozadí môžete vidieť ešte sedačky a ideme na to. Schytíš nohu, pritiahneš si jeden trošku natiahneme som gaťak a ja, 2, 3, výborne. Chytíš ruku, túto ruku si takto chytíš na zápase, ťaháš. 1, boky sú pevné, 2, 3, druhá ruka. 1, 2, 3, výborne. Teraz sa postavíš a ide nádych, roluješ. Výdych. Nádych, výdych, natiahneš zadnú stranu, nádych, výdych, tretíkrát, perfektné. Keď máme postaviť sa do sumo pozície, si tu a ideme 5 repov, raz, 2, 3, 4, 5, ideme 5 ľava, prava, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, výborne. Teraz sa postavíš a ideš 5 výpadov dozadu, 2, 3, 4, 5, vymeníš nohy, raz, 2, 3, 4, 5, excelentné, sťahovačka, raz, 2, 3, 4, 5, ťaháš teraz na ťažnú, 5, ideme brucho, to znamená, že ideme raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, excelentné, ideme ľahkých 10 jumping jackov, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ideme druhú sériu. Sumo squat, postav sa. Raz, 2, 3, 4, 5 sumáčikov. Teraz ideme poskoky. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, výpady, raz, 2, 3, 4, 5, vymeníš nohy, raz, 2, 3, 4, 5, excelentné, sťahovačka, raz, zaťahni, 2, ťaháš, reálne ťaháš, 3, 4, 5, a ideme brucho. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelentné. Teraz si zoberiem stoličku. Zober si aj ty. Teraz si reálne ty, aj ty a ja si sadneš na stoličku. Keď sedíš na stoličke, jednu nohu teraz dáš cez druhú, ľahučkovú, teraz po ľahkom zacvičení si zatlačíš, uvoľníš, uvoľníme bedrový klb, lebo budeme v škole trošku viacej sedieť, uvoľníš druhý bedrový klb, perfektné, uvoľníš, teraz si sadneš na kraj, chytíš, natiahneme stehno a tento priťahovač. Nech si ho uvoľníme predtým, ako budeš sedieť dlho, dáš druhú nohu, pekne uvoľníš, dýcháš, super, dáš sa do stola, rozťahlav, dáš a natiahneme, ešte aj uvoľníme trošku viacej bedra a zaposilujeme trochu spriamovače trupu, raz, 2, 3, 4, 5, excelentné, super.
Takže rozcvička z Dát Dunajskej stredy je za nami. Čaute.